Tak pekný deň, alebo ktorúkoľvek časť dňa to pozeráte, tí, ktorí to pozeráte. Sme tu v tomto zložení netradične, aj keď v našej pravidelnej sérii rozhovorov so vzácnymi hostiami o rôznych prístupoch k práci s ľuďmi. A najčastejšie z psychoterapeutických, ale dneska to bude výnimka možno aj. A máme tu vzácneho hostia zo Spojených štátov amerických. We have a precious guest here from United States of America. Sedivec, je to tak? Thank you so much. A z akého štátu? Which state? I now live in Tennessee. Okay. However, I'm from New York originally. Teraz žijem v Tennessee, ale pochádzam z New Yorku. A budeme sa rozprávať o niečom, volá sa Edward Groody. Groody. Prepáčte. A budeme sa rozprávať o niečom, čo sa nazýva tvorba spoločenstva po slovensky alebo community building v angličtine. So we'll talk about tvorba spoločenstva or something that is called community building in English. Edward, keby ste sa trošku predstavili, pretože moc nepredstavujem hosti, niečo buď osobne o sebe, alebo aj o tom takom vašom príbehu, ako ste sa dostal k tejto práci, ktorú teraz robíte. Edward, if I may ask you to introduce yourself a little bit about your background and perhaps how you came to work with community building. Yes. So my work, I have two focuses to my work. Vo svojej práci sa zameriavam na dve veci. One is organizational consulting. Jedna je consulting pre organizácie. Helping organizations have healthy work cultures. S cieľom, aby organizácie mali zdravé kultúry. That honor people and also get results. Ktoré si ctia ľudí, ale zároveň aj dosahujú svoje výsledky. It's a kind of community building. Je to istým spôsobom tvorba spoločenstva. And then most of my time now, ale väčšinu svojho času teraz, in the last 5 years, počas posledných 5 rokov, has been focused on growing community building work. Som sa zameriaval na to, aby práca s tvorbou spoločenstva rástla a rozmáhala sa. In many different areas and with many different applications. V rôznych oblastiach a v rôznych aplikáciách. And growing a global network called Community Building International. Aby rástla ako keby taká globálna celosvetová sieť tvorby spoločenstva. And people often ask me, how did you come to community building? A ľudia sa ma často pýtajú, ako som sa dostal k tvorbe spoločenstva. And it's very simple. A je to veľmi jednoduché. I really needed it. Naozaj som to potreboval. I was in my 20s. Keď som mal 20. And my family history was catching up with me. A moja história z mojej rodiny alebo moja minulosť mi začala nejak dochádzať a začal som si viac uvedomovať. I had two wonderful parents. Mal som dvoch úžasných rodičov. Both of them were children of alcoholics. Ale obaja boli deťmi alkoholikov. And those dynamics were catching up with me. A tá dynamika tiež dobiehala mňa. I was very successful professionally. Bol som veľmi úspešný v mojej práci. But I was isolated from other people. Ale bol som veľmi izolovaný od druhých ľudí. And I read some of Peck's work. Čítal som práce Scotta Pecka. Scott Peck, the author of the famous book The Road Less Traveled and books on community building. Scott Peck je autorom známej knihy Nevyšlapanou cestou, myslím, tak sa prekladá. A tiež autorom tvorby spoločenstva. And also at the same time I was doing work with the great American poet Robert Bly. A tiež som pracoval v tom istom čase so známym americkým básnikom and doing a kind of Robertom Blytom. Which also had a kind of community building. Čo bolo tiež istým spôsobom taká tvorba spoločenstva. And a friend recommended Scott Peck's book. A môj priateľ mi odporúčil knihy Scotta Pecka. And it was very helpful to me. Veľmi mi pomohla táto práca. And as fate would have it, a ako osud chcel, Scott Peck was giving a lecture in the city I was living in. Scott Peck prišiel prednášať do mesta, kde som žil. In Minneapolis, Minnesota. V Minneapolise, v Minnesota. So he had a day of lectures. Mal taký deň prednášok. The last lecture was on true community. A posledná prednáška bola o skutočnom spoločenstve. And I heard him lecture.
Počul som ho rozprávať. And I will always remember this. A toto si asi navždy zapamätám. My whole body lit up. Moje celé telo sa rozžiarilo. And I said, that is what I'm supposed to do with my life. A uvedomil som si, toto je niečo, čo ja mám robiť s mojím vlastným životom. So I feel very blessed that I knew what my calling was, what my work was in the world. Takže cítim sa taký veľmi požehnaný tým, že viem, čo je moje poslanie a povolanie v tomto svete. So I went to the very first workshop. At that time, Peck had just created his nonprofit. V tom čase Peck práve vytvoril svoju neziskovú organizáciu. I went to, I think, the second workshop that he did. Išiel som na druhý workshop, ktorý on robil. And had a life-changing experience. A zažil som naozaj takú život premenujúcu skúsenosť. Then I became a kind of evangelist for community. A stal sa zo mňa taký evangelista tvorby spoločenstva. So much so my good friends. Až tak, že moji dobrí priatelia. I was so excited about community. A bol som tak nadšený komunitou. They would not let me say the word. Že moji dobrí priatelia mi zakázali o tom rozprávať. They called it the C word. Nazvali to, že K slovo. But I became very involved and eventually Peck's organization asked me to work with them. A teda bol som veľmi zapálený pre túto prácu až natoľko, že že Pecková organizácia ma poprosila, aby som s nimi pracoval. So I was very blessed to work with him and to be trained by him. Takže som bol naozaj požehnaný tým, že som mohol pracovať s ním a mohol som byť vytrenovaný ním. But the simple answer is I needed this work for myself. I still need this work for myself. I think human beings need this work. Ale v skutočnosti naozaj ja som potreboval veľmi túto prácu pre samého seba. Doteraz ju potrebujem pre samého seba a ľudia potrebujú túto prácu. Počujem také, že pár vecí, aj to osobné je veľmi silné. So I hear a number of things. The personal is very strong. A také veľmi osobné spojenie aj so Scottom Peckom, ale aj s tým, čo priniesol, že vás to veľmi osobne oslovilo. And also connection to Scott Peck that you have. Yeah. And a personal sense of calling or purpose. A osobné takého vnímanie povolania. Hej, a zároveň počujem, že pracujete ako organizačný konzultant. And I'm also hearing that you work as an organizational consultant. Yes. A zároveň hovoríte, že budujete tú organizáciu neziskovú, ktorá sa vlastne venuje šíreniu alebo šíreniu poslania tohto prístupu. And I'm also hearing that you're building an organization that is developing this approach. Yes, and I like to describe it more as a network or an organism rather than an organization. A radšej, keď ja o tom rozprávam, tak radšej ako slovo organizácia používam slovo organizmus a sieť. Čo je s tým spojené? Veľa cestujete, alebo čo je s tým spojené? So, what is connected with that? Like, do you travel a lot, or? Now I am traveling a lot. Áno, teraz veľa cestujem. In America. V Amerike. Especially we have a major project in a city in the middle of America called Milwaukee. A máme projekt, taký veľký projekt v Milwaukee. Which is really an example for other cities. Čo je takým príkladom pre iné mesta. And then on this trip we will visit 7 countries in Europe. A počas tejto návštevy Európy precestujem 7 krajín, alebo budem v 7 krajinách. And Slovakia is becoming I'm not sure how to describe it, except sort of a center for a blossoming place for community building, which is very exciting. A zdá sa mi, že Slovensko sa stáva takým rozkvitajúcim miestom pre tvorbu spoločenstva, že... To je zaujímavé. Čiže je to aj o takom, že rozširovanie povedomia o tomto prístupe je niečo, čo je ako keby živé vo vás, že je to dôležitá súčasť toho vášho bežného života. Aj v Spojených štátoch, aj tu. A zdieľanie dobrej praxe, hej, v tom štáte. So promoting this approach in the US and in Slovakia is very important to you, that it's Yes, it is my work in the world. A to je moja práca v tomto svete. OK. No, ľudia u nás, niektorí, ktorí chcú, nájdú knihy Scotta Pecka. Some people in Slovakia, if they want, they find books written by Scott Peck. A niektorí, ktorí chcú, zdá sa, už teraz mohli aj zažiť niečo s vami, alebo s kolegami, ktorí vy nevidíte, ale sú tu u nás okolo. And some people could also experience the workshop with you. Yes, with me and with other facilitators there we are training throughout Europe. Teda
tie workshopy so mnou, alebo s druhými facilitátormi, ktorých trénujem. With community building, the book, it's a wonderful book and it provides insight. Kniha Tvorba spoločenstva, but it does not provide specifics about how to facilitate. Je veľmi dobrá, ale nedáva také špecifické informácie o tom, ako facilitovať. And the many unique situations that arise. A tiež nehovorí o mnohých takých jedinečných situáciách, ktoré sa môžu počas workshopov stať. And also in the last 10 years, za posledných 10 rokov, there have been many new applications of community building. Sa tá tvorba spoločenstva aplikovala v mnohých ďalších oblastiach. With different kinds of audiences and for different purposes, which has been very exciting. S rôznymi publikami a s rôznymi cieľmi alebo zámermi a to je tiež také veľmi vzrušujúce. Ja sa k tomu rád dostanem, ale keby ste tak lajkovi, ktorý vlastne prvýkrát počuje slovo community building alebo tvorba spoločenstva, mali vysvetliť, že čo to vlastne je. Ako by ste to opísali? Yes, but if you had a person who never heard about this, how would you explain to them what this is, what community building is? Well, first I would want to know about the person. Najskôr by som sa chcel dozvedieť niečo o tom človeku. Because the answer might be a little different for each person. Okay. Pretože tá odpoveď súvisí s tým, aký ten človek je a môže sa trošku meniť podľa toho, aký je. But some common things to say. Ale niektoré všeobecné veci, ktoré sa dajú povedať, is that the process helps people communicate in a much deeper way. Že proces umožňuje ľuďom komunikovať na oveľa hĺbšej úrovni. With deeper levels of authenticity. Na hĺbšej úrovni takej skutočnosti, autenticity. And connection. A spojenia. So the word community and community building is used in many different ways. Takže to slovo komunita a tvorba komunity alebo tvorba spoločenstva sa používa veľmi rôznym spôsobom. So sometimes it's confusing to people, the name community building. Takže niekedy to meno je mätúce pre ľudí. Sometimes people use it to describe geography. Niekedy to ľudia používajú na to, aby opísali nejaký geografický priestor. The Bratislava community, the New York community, Bratislavská komunita, the European community. New Yorkská komunita, Európska komunita. This is valid, but it's not what we mean. A toto je v poriadku, ale toto nie je to, čo my myslíme. Other common uses of the word community might be a kind of person. Christian community, Jewish community, Muslim community, white community, black community. A ďalší spôsob používania môže byť o type spoločenstva, napríklad kresťanská komunita, moslimská komunita, buddhistická komunita. Or sometimes people use it to mean we get together and share a meal. Niekedy toto slovné spojenie ľudia používajú, keď sa stretnú a jedia spolu. This is closer, but still not it. A toto je bližšie, ale stále to nie je to, čo myslíme my. So community, when Peck talked about community, he talked about it's an actual experience. A keď Peck hovoril o komunite, tak hovoril o skúsenosti, that two or more people can have, ktorú dvaja alebo viacerí ľudia môžu spolu zažiť. It's an experience of unusual safety. A je to zážitok neobyčajného bezpečia. Authentic connection. Skutočného napojenia. And extraordinary respect. A úžasného rešpektu. So it's something that's rare in our world. It requires certain skills. A je to niečo naozaj zriedkavé v našom svete. Vyžaduje to isté zručnosti. Certain principles or even rules of communication. Tiež princípy a pravidlá komunikácie. And it can last for a minute or it can last for a month, but it's not something that, and it can also happen by accident, but it involves a depth of communication and connection. A môže to trvať minútu alebo mesiac. Niekedy sa to stane úplne náhodou, ale vieme to keby istým spôsobom umožniť. Ten zážitok sa vytvára. Znie to tak procesuálne, keď o tom rozprávate, že to je proces. It sounds very much like a process. It's absolutely a process. It's a group process. Je to naozaj proces, je to skupinový proces. In America, the word mindfulness is very popular now. V Amerike je mindfulness veľmi populárny teraz. Or if you are Christian or Jewish or Muslim, we would use the word contemplative.
A ak ste muslim, hinduista alebo kresťan, tak používame slovo kontemplácia. So one way to think of the community building process Takže jeden zo spôsobov, ako môžeme uvažovať nad procesom tvorby spoločenstva is that it is a group mindfulness or group contemplative process. Je to skupinový taký mindfulness alebo kontemplatívny proces. Most mindfulness experiences, I'm with a group, but it's an individual experience. Ale čo sa mindfulness týka, väčšina takýchto skúseností je, že môžem byť v skupine, ale tá mindfulness skúsenosť je len moja vlastná. So this is very unique about community building is there are very few group mindfulness or group contemplative experiences. It's not only about my individual experience, but where the group goes. Ale toto je naozaj také jedinečné pre tvorbu spoločenstva, pretože nie je to len o mojej mindfulness, nejakej osobnej skúsenosti, ale o tom, aj o tom, že kam tá skupina vedie, alebo... You know, sometimes people ask, well, what's the difference between community building and group therapy? Niekedy sa ľudia pýtajú, že čo je rozdiel aký je rozdiel medzi tvorbou spoločenstva a skupinovou terapiou. So community building is very different than group therapy. A tvorba spoločenstva je naozaj veľmi odlišná od skupinovej psychoterapie alebo terapie. In a way, what you can say is that community building is therapy for the group. Môžete povedať, že tvorba spoločenstva je terapia pre skupinu. Čiže ako keby počujem, že vzniká nejaká skúsenosť alebo zážitok alebo niečo ako my. So what I'm hearing is that something that is born in there is something like us, you know, the notion very of much so. us. Yes. Áno, veľmi, veľmi Yes. And the veľmi group, pravdivo, áno, správne. and as a part of the process, if the group, you know, we can never guarantee that the group will get there. A v rámci toho skupinového procesu my nikdy nevieme zaručiť, že tá skupina sa tam dostane do tohto cieľa, že vytvorí tú komunitu, to spoločenstvo. The process has 4 stages. A proces má 4 fázy. The last stage is true community. A posledná fáza je skutočná komunita. And when the group reaches this 4th stage, a keď skupina dosiahne túto 4. fázu, there's this great sense of us. Získať takýto pocit nás, akože spoločný pocit my This nás. sort of, in a way, indescribable connection. V niečom je to také spojenie, ktoré je veľmi ťažké opísať. Like I really see you, and I know you, and I care about you. I may not even. Yeah. Že naozaj ťa vidím, naozaj mi na tebe záleží, viem, kto si. I may not even like you, but I really care about you. A aj ťa nemusím mať nejak veľmi rád, ale záleží mi na tebe. A to ide. And is that possible? It is not only possible, it happens. Okay. Nie je to len možné, ale sa to naozaj deje. Okay. And I would say in the world now, it needs this more than ever. A povedal by som, že svet v situácii, v ktorej v súčasnosti to potrebuje naozaj viac ako kedykoľvek predtým. Because there's great isolation. Pretože existuje veľká izolácia. Great loneliness. Mnoho ľudí sa cíti veľmi osamelých. Many people with trauma. Je mnoho ľudí, ktorí zažili traumu. And we need to learn how to be in community and how to create it intentionally. A potrebujeme prísť na to, ako sa stať komunitou, ako byť komunitou a ako ju vytvárať zámerne. Znie mi to, ako keby tento prístup môžete vlastne, ak sa ľudia rozhodnú a chcú ísť týmto smerom, priniesť do akéhokoľvek spoločenstva alebo skupiny ľudí. So it's possible that this approach can be used in many different contexts, in many different groups. Yes. Originally, pôvodne, when Peck wrote his books, keď Peck napísal svoje knihy, most of the people who came to the process, to the workshop, väčšina ľudí, ktorí prišli na tento workshop, were people interested in their own personal journey. Boli ľudia, ktorí sa zaujímali o svoju vlastnú osobnú cestu. Spiritual journey or psychological journey. Či už duchovnú alebo psychologickú. So many people in therapy or in recovery. Mnohí ľudia, ktorí chodili na terapiu alebo sa zotavovali. Psychologists, social workers, faith-based people. Sociálni pracovníci alebo veriaci ľudia. A friend of mine, Bob Roberts, môj priateľ Bob Roberts, as a part of his PhD program súčasťou jeho in PhD social work, programu v sociálnej he práci. used community building with people in prison and people coming out of prison.
použil túto tvorbu spoločenstva s ľuďmi vo väzniciach a s ľuďmi, ktorí vychádzali z väzníc. And got dramatic results. A dosiahol dramatické výsledky. Reducing recidivism. Zredukoval teda recidivizmus. And helping to heal trauma faster. A napomohol uzdravenie traumy rýchlejšie. So this opened up many doors. Takže toto otvorilo mnohé dvere. Because of my background, I was interested in using community building in business. A kvôli môjmu backgroundu alebo môjmu pozadiu, mňa zaujímalo používanie tohto tvorby spoločenstva v biznise. For leadership development. Pre rozvoj vodcovských zručností. And a deeper kind of team building. A pre také hlbšie team buildingy. Čiže je to indikované aj do ako keby organizácie alebo tímov, ktoré už fungujú. So it's indicated for organizations or teams that are already working? Yes. Okay. Ako nástroj ich rozvoja. As a tool for their development. Yes. And it's also especially leadership development, helping leaders listen and be authentic. A najmä áno, aj na rozvoj vodcovských zručností pri učení ľudí vo vedúcich pozíciách, aby skutočne počúvali a boli autentickí. And in English we say engagement. A tiež v angličtine používame také slovo, že zapojenie. If I could share a little bit about Milwaukee. Ale ak môžem ešte povedať trošku o Milwaukee, o tom projekte v Milwaukee. For many years we would do maybe 1 or 2 workshops a year in Milwaukee. Mnohé roky sme robili tak 1-2 workshopy v Milwaukee za rok. There became a group that was very supportive of community building. A vznikla tam skupina, ktorá naozaj podporovala túto tvorbu spoločenstva. Clarence Johnson and Jim Bartos, 2 key people. Clarence Johnson a and Jim Bartos. Jim Bartos. Slovak name, that's why I said it, Jim Bartos. Že je to slovenské meno, preto som ho spomenul. But eventually the state government said we want to do a senior official. Ale taký vysoko postavený úradník povedal. Eloise Anderson was talking to Jim Bartos. Jim Anderson hovoril s tým Bartušom. And said, why are your outcomes in your programs, your human service programs? Prečo tieto výsledky z tej vašej práce, ktorú robíte? Why are they going up? Prečo idú hore? And he said, it's this community building. A on povedal, že kvôli tejto tvorbe spoločenstva. And she said, what is that? A on sa spýtal, čo to je? And he explained it was developed by Scotta Pecka. A on vysvetlil, že to vlastne vytvoril Scotta Pecka. And so she funded a 2-year program. Takže oni poskytli peniaze na 2-ročný program. To train people in Milwaukee in human service and government programs. Teda vytrenovali ľudí pre prácu s ľuďmi a pre vládne programy. Programs for ex-offenders, programy people in poverty. Pre ľudí v chudobe alebo recidivistov. Homeless people, many programs. Bezdomovcov, mnohé programy. And I was hired to train people how to facilitate. A mňa získali alebo najali na to, aby som vytrénoval týchto facilitátorov. And the program was so successful. A ten program bol tak úspešný. We had 2 years of funding. Že sme získali grant alebo peniaze na 2 roky. It has been renewed 5 times. A obnovili tento grant 5 krát. We've had the program for 10 years. Takže tento program bežal napokon 10 rokov. Republican leadership and democratic leadership. A tiež, či už boli pri moci republikáni alebo demokrati. This is very rare in America. A to je veľmi zriedkavé v Amerike. Získať verejné peniaze. Is to get public funding. Yeah, and to keep it so long. So one other benefit, if I may share. Áno, získať peniaze a prosto na takú dlhú dobu je naozaj ťažké, ale ak môžem ešte povedať viac. So one benefit is the clients, the people in the programs. Jeden taký benefit alebo dobrý výsledok získajú klienti alebo tí, ktorí sa zúčastňujú v tom. It helps them heal trauma and be more successful and renew hope. Pomáha im to uzdraviť sa z traumy, byť úspešnejší a byť povzbudený v nádeji. Then the providers of the services, the social workers and the case workers. Tiež poskytovateľom, benefit mali aj poskytovatelia sociálnej práce. In America it's called trauma informed. Pretože boli ako keby informovaní o traume. It helps them be able to listen more deeply. Umožňuje im to počúvať hlbšie. And be fully present.
A byť naozaj skutočne prítomný s klientami. It also, oftentimes, the people who provide services have their own trauma and their own issues. A častokrát ľudia, ktorí poskytujú tieto služby, ako sociálni pracovníci, majú svoje vlastné traumy a svoje vlastné zranenia. So them going through the experience also helped them. Takže prechádzať si túto skúsenosť pomohlo aj im. Especially with burnout. A najmä s vyhoretím. Then one last benefit was in Milwaukee, many of the executives of non-profit organizations. A ďalší benefit sa týkal takých manažerov v neziskových organizáciách. I've spoken to people here, it's the same way. A z toho, čo som počul, keď som sa rozprával s ľuďmi zo Slovenska, je to rovnaké? They do not collaborate. Nespolupracujú. They're fighting for money. A bojujú o peniaze. They only collaborate when the mayor says you have to collaborate. A spolupracujú iba vtedy, keď primátor povie, musíte spolupracovať. So in Milwaukee, all the non-profit executives, they went to community building. Takže v Milwaukee všetci títo predstavitelia neziskových organizácií, títo manažeri spolu išli na takýto workshop. So one quick story, my favorite non-profit in Milwaukee. A len taká rýchlo spomeniem taký príbeh. Jedna moja najobľúbenejšia organizácia nezisková v Milwaukee. It's called Running Rebels. Volá sa Running Rebels, ako rebeli na úteku. They work with young people who no one else will work with. A pracujú s mladými ľuďmi, s ktorými nikto iný nepracuje. High risk gangs. Vysokorizikový z gangov. So Vic Barnett, when he started the organization, he was 18. Vic Barnett, keď začal túto organizáciu, mal 18 rokov. And his wife Dawn. A jeho žena Dawn. Vic asked two older mentors. Vic sa spýtal takých starších mentorov jeho. Will you help me create this non-profit to help young people? Pomôžete mi vytvoriť túto neziskovú organizáciu, aby som mohol pomáhať mladým ľuďom? Yes, Vic, we will help you. A oni povedali, áno, samozrejme, jasné, pomôžeme ti. He created the organization. Vytvoril tú organizáciu. He was very successful. Bol veľmi úspešný. And those leaders stopped helping him. A títo mentori, títo vedúci mu prestali pomáhať. Because he became a competitor. Pretože sa stal ich konkurenciou. And I have permission from Vic to share the story. Vic mi dovolil toto zdieľať, ten príbeh. For 30 years, 30 rokov Vic was very resentful. Bol naozaj zranený a taký odmietavý. He never spoke to these other leaders. Nikdy sa s nimi viac už nerozprával. But as fate or grace would have it, ale ako osud alebo milosť they all came to the same community building workshop. Všetci prišli na tento workshop tvorby spoločenstva. And they had a healing. Zažili uzdravenie. And Vic said he did more collaboration in the next 30 days than he did in 30 years. A Vic povedal, že s nimi spolupracoval oveľa intenzívnejšie a viac počas nasledujúcich 30 dní ako za posledných 30 rokov. So this happened throughout Milwaukee. A toto sa stalo v Milwaukee, v celom meste. Collaboration comes from real relationship. It can't be forced on you. Pretože spolupráca prichádza zo skutočných vzťahov. Nemôžete do nej byť donútení. Zaujímavé. Že to je možné, mi práve opisujete. That it is possible, you are describing right now. You are describing that it's possible. Possible, and in America we call it increasing the capacity of a community. A táto práca vlastne môže zvýšiť kapacitu komunity. Ja len chcem poďakovať, lebo nahrávame tento rozhovor v organizácii, ktorá tiež pracuje s mladými deťmi, ktoré sú veľmi rizikové. I just want to express my thanks because we are recording this conversation in the organization which also works with high risk young takže people. vďaka IPčko. And young people, so thank you. Vrátim sa k tým štádiám. I will come back to the stages. Lebo spomenuli sme tú pravú komunitu, ale spomenuli ste, že sú 4 štádia, aj Peck vlastne o nich, tak vedeli by ste povedať viac o tých štádiách, alebo čo tak bolo vypozorované? Could you tell a little bit more about these different stages? Sure, and if I may add a little bit in the beginning first. Ak môžeme ešte k tomu trošku dodať na začiatku. Dr. Peck, who developed the process, Dr. Peck, ktorý vyvinul tento proces, when his books came out, it was on the New York Times bestseller list for over 20 years in a row. Takže keď jeho knihy vyšli, tak bol medzi najlepšie predávanými knihami New York Times asi 20 rokov. And he spoke and did workshops around the country, around the world.
A prednášal a robil workshopy po celej krajine aj po celom svete. And he saw this great loneliness and loss of community. A videl takéto veľké osamotenie a stratu komunity. And saw it as the source of many of society's ills. A vyhodnotil to tak, že to je vlastne zdrojom, že tento problém je zdrojom mnohých ďalších sociálnych So problémov. he studied this. Takže sa tým začal zaoberať viac. And he saw that some of the workshops he would lead A videl, že niektoré workshopy, ktoré robil, reached this experience of true community. Že sa v nich podarí dosiahnuť tento zážitok skutočnej komunity. Unusual safety and extraordinary respect. Nezvyčajného bezpečia a neobyčajného rešpektu. And some did not. A niektorým sa to nepodarilo, niektorí to nezažili. He studied this for 3 years. Zaoberal sa tým a študoval to 3 roky. And he saw that there were certain guidelines for communication. A prišiel na to, že existujú isté také vodítka v komunikácii. So, principles and behaviors and guidelines. Princípy správania a také vodítka. That if people followed them, ktoré, keď ľudia budú nasledovať alebo budú ich dodržiavať, this experience of community, true community, was much, much more likely. Zvyšovali pravdepodobnosť, že tá skupina na tom workshope dosiahne to posledné štádium a vytvorí skutočnú komunitu. And that the guidelines would facilitate the group moving through the 4 stages. A tieto vodítka vlastne facilitujú celú tú skupinu a vedú ju počas všetkých týchto 4 fáz. And so these 4 stages, when I describe them, they're very common to people in everyday life. A tieto 4 fázy, keď ich opíšem, sú veľmi bežné v našom povedz si aj tie princípy komunikačné. Can you share those guidelines? Yes, I'm going to share them now. And the first 2 are especially common. People will find them very recognizable. Takže the guidelines right now? No, the stages. The stages, yeah. He wants the guidelines? Yes, exactly, yeah. Both. All right. Okay, maybe I'll do the stages first. Okay, dobre. Takže začneme tými fázami. So the first stage is what we call pseudo-community. Takže tá prvá fáza je niečo, čo voláme pseudokomunita. And I should say first that all 4 stages are valuable and serve a valuable purpose. Ale úplne na začiatok chcem povedať, že všetky 4 fázy majú svoju hodnotu, sú cenné a majú svoj význam. And each stage has a constructive aspect and a destructive aspect. A každá fáza má svoj konštruktívny aspekt a deštruktívny aspekt. The destructive aspect happens when you stay in the stage too long. A ten deštruktívny aspekt sa začne diať vtedy, keď v tej fáze skupina zostane príliš dlho. And you don't know how to move to the next stage. A nevie, ako sa posunúť do ďalšieho štádia, do ďalšej fázy. Yeah. And so the first stage, pseudo-community, in the positive sense, takže v prvej fáze pseudo-community it's about getting to know you. Getting to know you stage. Je to vlastne fáza, ktorú by sme mohli povedať, že je zoznamovacia fáza, že začínam spoznávať, kto ten druhý je. It's not necessarily inauthentic. Neznamená to, že je neautentická. It's just not very deep. Ale nie je veľmi hlboká. So many people who go through one of our workshops, they think that pseudo-community is bad. Takže niektorí ľudia, ktorí prídu na náš workshop, majú taký pocit, že tá pseudokomunita nie je dobrá. Because they have this deep experience. Pretože by chceli takúto hlbokú skúsenosť. But pseudo-community is very natural and very necessary. Ale pseudokomunita, táto fáza je naozaj prirodzená a veľmi nutná. We meet each other and we talk about the weather or football and it can be very enjoyable. A keď sa stretneme, tak sa rozprávame o počasí alebo o futbale a môžeme si to naozaj užiť. Or when we're at work, we have a lot of work to do, so we don't have time for this deep sharing. Alebo keď sme v práci, tak prosto pracujeme, alebo nemáme čas na takéto hlboké zdieľanie sa. So it's very healthy to have this stage. Takže je naozaj zdravé mať túto fázu. And during this stage, we look for what we have in common. A tiež v tejto fáze hľadáme, čo máme spoločné. There's a uniformity of purpose. Takže je tam taká uniformita účelu alebo zámeru. But what happens over time, ale čo sa deje? Instead of this small talk, healthy small talk, namiesto takéhoto zdravého nejakého ľahkého rozhovoru, I start to think, what am I not allowed to say? Začnem rozmýšľať nad tým, a čo nemám dovolené, aby som povedal? Čo by som nemal hovoriť? Because if I say this, you will get upset.
Pretože keď toto poviem, tak ťa zraním. Or if I'm at work, the manager will fire me or yell at me. Alebo v práci, keď niečo také poviem, tak môj manažér ma vyhodí, alebo bude na mňa kričať. Or my wife will leave me. Alebo moja žena ma opustí. So this is the negative part of pseudo-community. Takže toto je taká negatívna stránka pseudo-community. And all groups do this. A všetky skupiny toto robia. So we use the metaphor of an iceberg. Takže používame takú metaforu ľadovca. If you remember from school, the majority of the iceberg is below the surface, not above. Takže keď si spomenieme, v škole nás učili, že väčšia časť ľadovca je pod hladinou, nie nad hladinou. So the iceberg forms and gets bigger and bigger. Takže ako sa ľadovec tvorí, tak rastie a rastie. So sometimes in the negative side of this stage, we call it the cocktail party stage. Takže niekedy taká negatívna stránka tejto pseudokomunity je, že voláme ju taký, že cocktail party. So I go to church on Sunday and you ask me, how are you? I say, oh, I'm fine. They were great. The kids are wonderful. Napríklad pôjdete do kostola v nedeľu a ja sa vás pýtam, že ako sa máte a vy mi poviete, je úžasne, všetko je v poriadku, moje deti sú v poriadku. And it's just a mask because my child is sick and my wife and I are in difficult times. Ale je to len maska, pretože moja žena je chorá a moje deti sa nemajú dobre. So what has happened is because of past experiences. A teda čo sa stalo tuto je, že kvôli skúsenostiam z minulosti. I should say past bad experiences. Konkrétnejšie zlým skúsenostiam z minulosti. They think they need to be in pseudo-community. Ľudia cítia, že musia zostať v tejto pseudo-komunite. And they're afraid to risk trying something different. A majú obavu riskovať a skúsiť niečo iné. Yeah. But there are rules or principles that actually work. Ale existujú pravidlá alebo také princípy, ktoré fungujú. So some people stay in pseudo-community forever. Takže niektorí ľudia zostanú v pseudokomunite príliš dlho. The mask is really firmly on. A teda tá maska je naozaj pevne nasadená. Veľa strachu, no? A lot of fear. Yes, a lot of fear. Áno, veľa strachu. Fear of being hurt again. Strachu z toho, že budeme zranení alebo opustení. And so the second phase is what we call chaos. Teda ďalšia fáza je fáza, ktorú voláme chaos. And the positive side of chaos is that the issues below the surface. A teda pozitívna stránka tohto chaosu je, že tie problémy, ktoré sú pod hladinou, come to the surface. So I stop pretending that everything is okay. Prídu na povrch, takže ja prestanem predstierať, že všetko je v poriadku. I stop pretending that we have no differences. A prestanem predstierať, že nemáme, že nie sú medzi nami rozdiely. The only problem with this stage jediný problém s touto fázou je, is that no one really listens. Že nikto v skutočnosti nepočúva. It's very healthy for me to have preferences. Je veľmi zdravé mať akože preferencie. But in chaos I have demands. Ale počas chaosu mám požiadavky. And expectations. A očakávania. I know the way things should be. Ja viem presne, ako by veci mali byť. So we recently had a workshop where a group was trying to make a decision. A zažil som teraz workshop, kde ľudia... A decision? Kde skupina chcela robiť rozhodnutie. And they were in chaos and each person thought they had the right answer. A boli vo fáze chaosu a každý človek v skupine si myslel, že on presne vie, čo sa má diať. In the family, at work, in church or government, often groups try to make decisions while they're in chaos. A častokrát v cirkvi, v kostole, v rodine, v organizácii skupiny robia rozhodnutia, ale sú vo fáze chaosu. And they don't make good decisions because there's no real listening. Ale neurobia dobré rozhodnutia, pretože skutočne nepočúvajú. Instead, one key characteristic of this stage is people try to fix. A jedna z takých hlavných charakteristík tejto fázy je, že sa snažia ľudia niečo upratať. And fixing can be preaching. A upratanie alebo usporiadanie môže mať formu akože držania kázne. Teaching or inspiring. Vyučovania, inšpirovania. Instead of just talking about myself. Namiesto toho, aby len rozprávali o sebe. Yeah. So this is chaos. I could say much more about chaos. Takže toto je chaos. Mohol by som o tom rozprávať dlhšie. But it's mostly characterized by chaotic rhythm. Ale je charakterizovaný takým chaotickým tempom alebo rytmom. If we were friends and we were to meet. A keby sme boli priatelia a máme sa stretnúť. And you shared something about what's going on in your life. A ty by si mi povedal niečo, čo sa deje v tvojom živote. Rather than just listening. Radšej ako ma počúval. I would give you advice.
Dal by som ti or radu. tell you what to do, or talk about myself. Alebo by som ti povedal, čo máš robiť, alebo by som hovoril o sebe, namiesto toho, aby som ťa počúval. So the third stage, and the first two stages are very familiar to people. Takže prvé dve fázy sú naozaj známe ľuďom. Some people go back and forth between pseudo-community and chaos a lot. A niektorí ľudia naozaj, že sa pohybujú medzi pseudokomunitou a chaosom stále. A niektoré priateľstvá. A maybe some friendships as well. Absolutely. Áno, áno. And people don't know, they've never learned a different way. Ale ľudia nevedia, pretože sa nenaučili iným spôsobom. Yeah. So the third stage is what we call emptying. OK, takže tá tretia fáza je niečo, čo nazývame vyprázdňovanie. And this is very unique. A toto je naozaj veľmi jedinečné. Most team building models, forming, storming, norming. Väčšina team buildingových modelov, ako je formovanie, ten búrenie sa, yes, other group development models. A ďalšie modely rozvoja skupiny. This is what distinguishes community building. Toto oddeluje tvorbu spoločenstva. And in all the great world spiritual traditions, religious traditions, a všetky také duchovné tradície veľké na svete, they have a concept similar to this, emptying. Majú koncept, ktorý je veľmi podobný tomuto vyprázdňovaniu. And if you have a spiritual perspective, community building is absolutely a spiritual process. A ak má niekto taký duchovný rozmer, tak budovanie spoločenstva je naozaj duchovný proces. Depending on who we're talking to, we might mention that, we might not. A podľa toho, s kým sa rozprávame, tak to spomenieme alebo nie. So there are different levels of emptying. Takže existujú rôzne úrovne vyprázdňovania. A simple way to think about it is that it's letting go. Ale jednoduché vysvetlenie tohto je, že opúšťame veci, necháme ich ísť. So the first level is I become aware of what is my obstacle to being present. Takže prvá vec je, že rozmýšľam nad tým, aké sú vo mne prekážky proti tomu, aby som bol skutočne prítomný. So in our workshop we use silence and the facilitators do not talk much. Takže v našich workshopoch používame na to ticho a naši facilitátori veľa nerozprávajú. So as a participant I may need to let go of the way I think the facilitator should be acting. Takže ako účastník, napríklad tá prekážka, ktorá mi môže prekážať je, že musím nechať odísť tú svoju predstavu o tom, ako by mali facilitátori fungovať v tomto procese. Or my uncomfortableness with silence. Alebo moje nepohodlie s tichom. Or if I'm an extrovert, I need to let go of my need to talk all the time. Alebo ak som extrovert, tak potrebujem nechať odísť svoju potrebu stále rozprávať. I'm become aware of my obstacle to being in connection with you and also being in the present moment. Teda prichádzam na to, že čo je tá prekážka, ktorú musím odstrániť, aby som mohol byť naozaj prítomný s tebou a nadviazať také naozaj hlboké spojenie s tebou. I don't use this word in America because Americans don't like it. But a používam také slovo, ale nepoužívam ho v Amerike, lebo Američania ho nemajú veľmi radi. This experience of emptying is also an experience of surrender. Americans do not like to surrender. Ale používam toto slovo, že tá skúsenosť vyprázdnenia je aj skúsenosťou takého odovzdania sa alebo vzdania sa. Američania veľmi neradi majú toto slovo. Bojovníci. You're fighters. Yeah. So I become aware of what I need to let go of and share with the group. Takže prichádzam na to, že čo musím opustiť a zdieľam to so skupinou. So Dr. Peck used to say all the time. Takže doktor Peck zvykol hovoriť často. If I want to build community in my group, že ak chcem vybudovať komunitu v mojej skupine, the greatest gift I can give the group najväčší dar, ktorý tejto komunite môžem darovať is not being wise, nie byť múdry, not being smart, nie byť bystrý, not being insightful, nie mať vhľad, not offering the perfect advice, nie poskytnúť dokonalú radu. The greatest gift I can give is the gift of vulnerability. Ale najväčší dar, ktorý môžem skupine darovať, je moja vlastná zraniteľnosť. Where I take a risk and I let people see me. Kde zariskujem a umožním druhým, aby ma videli. And in the process, as the group goes deeper, one way to think of the process is that the group builds a container of safety. Jeden zo spôsobov, aký môžeme uvažovať nad týmto procesom je, že skupina buduje taký kontajner alebo nádobu bezpečia. And following the guidelines, a keď nasledujeme tie vodítka alebo tie pravidlá, experientially,
skúsenostne, enables the container to go deeper and be stronger and be more safe. Tak tá nádoba alebo ten kontajner je hlbší a bezpečnejší. And there's a sense that the process is working on me. A mám taký pocit, že ten proces na mne naozaj funguje. We recently did a Christian workshop. In the Christian context would be the Holy Spirit is working with me. A robili sme toto v kresťanskom kontexte a vlastne tie slová preto by boli, že Duch Svätý na mne pracuje. Or in mindfulness or contemplative practice, I'm removing the obstacles within me by being vulnerable. Alebo v mindfulnesse odstraňujem tie bariéry zo mňa. So that the spirit of community can be present. Tak, aby duch komunity mohol byť prítomný. And then I notice that there are things coming up that I wasn't even thinking about. A potom si uvedomím, že veci sa začínajú objavovať aj také, o ktorých som vôbec netušil. A deeper level of vulnerability. A hlbšia úroveň zraniteľnosti. So maybe it's a wound from childhood. Takže možno je to zranenie or a difficulty that I'm going through. Z detstva alebo nejaká ťažkosť, ktorou momentálne prechádzam. In pseudo community people want to share their resume. Počas pseudokomunity ľudia chcú zdieľať svoje CVčko. But I can talk for 8 hours and tell you my resume. Takže ja môžem rozprávať 8 hodín a povedať vám svoj životopis. And you will not remember a thing. Ale nebudete si pamätať vôbec nič. But if I share from this deep place, this vulnerable place, ale ak sa budem zdieľať z tohto hlbokého zraniteľného miesta, one of the guidelines is when moved to speak. Jeden z vodítok je, že keď máte pohnútku hovoriť, I can just say a few words. Môžem povedať niekoľko slov, authentic and vulnerable, ktoré sú autentické a také zraniteľné. I can say, I know you now. A môžem povedať, ja ťa teraz naozaj poznám. And I'm connected to you. A som s tebou v spojení. And in English we say, take on the condition of the other person. A v angličtine niekedy hovoríme, že nesieme bremeno, alebo áno, nesieme ten stav toho druhého človeka. So it's as if the group is a vessel. Takže tiež môžeme povedať, že skupina je keby taká nádoba. And each individual is a vessel. A každý človek je nádobou. And each time I share and I'm vulnerable, I'm clearing the vessel. A vždy, keď sa zdieľam a som zraniteľný, tak čistím tú nádobu. So that the spirit of community can be present through the vessel. Preto, aby ten duch komunity mohol byť prítomný cez tú nádobu. So emptying can be very powerful, very connecting and also very heavy. Takže to vyprázdňovanie môže byť veľmi, veľmi silné, veľmi mocné, ale zároveň je veľmi ťažké. This being vulnerable can be a positive. I can share something positive, a new love, a new job, a new child. That's a kind of vulnerability. Ale čo sa týka teda tej zraniteľnosti, tak nemusím zdieľať iba negatívne zážitky, ale aj niečo pozitívne, že mám novú prácu, mám dieťa. But usually in daily life people avoid talking about the difficult things. Ale väčšinou v bežnom živote sa ľudia vyhýbajú zdieľať sa o ťažkostiach. So in the workshop there's often a lot of sharing about difficult things that people are going through, grief. Takže počas workshopu sa ľudia veľa zdieľajú aj s ťažkosťami, stratou, smútkom, výzvami, strachu z nepoznaného. And the group stays with this heaviness, this emptying. A skupina zostáva s touto ťažkosťou počas tohto vyprázdňovania. Čistí tú nádobu. And eventually we say we cannot. Some people say we're going to create community. A niektorí ľudia povedia, ideme vytvoriť komunitu. We cannot create community. Nemôžeme vytvoriť komunitu. We can create emptiness. Môžeme vytvoriť prázdnotu. In the positive sense. V pozitívnom slova zmysle. But the gift of community, the spirit of community is a gift. Ale ten duch komunity je naozaj darom. So we use the metaphor that emptying is like opening the window. A používame takú metaforu, že vyprázdňovanie je ako otvorenie, ako keď otvoríme okno. We cannot order the wind to enter the house. Nemôžeme prikázať vetru, aby zadul a zavial do izby. But our experience is if we open the window, ale naša skúsenosť je, že keď to okno otvoríme and we bring sincerity, a prinesieme úprimnosť, that the spirit of community comes. Tak duch komunity príde. And so then you have this deep connection. Takže potom zažívate také naozaj hlboké prepojenie. But it's lighter. Ale je to oveľa ľahšie. And it's just great caring for everyone in the circle.
a starostlivosť jeden od druhého v skupine. And it's very, Scotta Pecka used to say, the experience of true community is like describing the flavor of artichokes. Scotta Pecka hovorí, že ten proces tvorby spoločenstva je ako popísať chuť artičokov. Že je to nemožné. Yeah, but the experience of empty and this experience of community, very magical. Ale tento zážitok takého vyprázdnenia a ten zážitok komunity, many people say it's life-changing. Je taký akoby zázračný, že mnohí ľudia povedia, že im to premenilo život. And in human service programs, like at-risk people, a v programoch sociálnej práce pre ľudí, often have a lot of trauma in their past. Ktorí majú mnoho traum vo svojej minulosti. One of the secrets to healing trauma, or maybe the most important secret, a jeden z takých tajomstiev na uzdravenie traumy, možno že ten najdôležitejší is creating a safe place, je vytvorenie bezpečného miesta, where I can share who I am and my story, kde môžem zdieľať, kto som a môj príbeh, and not be judged. A nebyť súdený. A toto je to, čo sa deje počas tvorby spoločenstva. From a spiritual perspective, z duchovného hľadiska, many spiritual writers talk about the true self. Mnohé tradície hovoria o skutočnom ja. Psychologists, the essential self. Alebo psychológovia hovoria o takom základnom ja. And different religions call it different names. A rôzne náboženstvá to nazývajú rôzne. But this true self, this deeper level of my heart, the spiritual level of my being. Ale to skutočné self, také duchovné, také hlbšie duchovné, is shy. Je také hanblivé. And because of past bad experiences, a kvôli minulým skúsenostiam zlým, it doesn't come out unless it's really safe. Nevychádza von, pretože až dokým sa necíti naozaj v bezpečí. And the community building workshop creates this safe place. A ten workshop tvorby spoločenstva takéto bezpečné miesto dokáže vytvoriť. And teaches you how to do this. A učí vás, ako to urobiť. And we also have what's called a community building skills training. Tiež máme niečo, čo nazývame zručnosti tvorby spoločenstva, which really separates out the individual skills and principles. Ktorý tak izoluje tie jednotlivé zručnosti. These principles or guidelines, you asked me to share those. A tieto princípy alebo vodítka, ktoré si ma poprosil, aby som zdieľal, they're best learned experientially. Sa najlepšie učia skúsenostne. So I can give you a very specific manual about how to ride a bike. Takže mohol by som ti dať skvelý, veľmi konkrétny manuál o tom, ako jazdiť na bicykli. But you really don't learn until you're riding the bike and occasionally you fall off. Ale nenaučíš sa to naozaj, pokiaľ na ten bicykel nenasadneš a neskúsiš to a párkrát nespadneš. If it's helpful, I can offer a couple of examples of the guidelines. Takže môžem dať niekoľko príkladov týchto vodítok. Yeah, okay. So one would be I statements. Takže jeden je, že niečo, čo nazývame, že ja, výroky. And many people in social work or psychology would say, I know I statements. A mnohí ľudia, ktorí pracujú ako sociálni pracovníci alebo psychológovia, by povedali, áno, ja viem. Čo and the same with me. A to isté aj so mnou. But when I'm talking about my story, ale keď ja hovorím o mojom príbehu, it's not as easy. Tak to nie je také jednoduché. And we have what we call a 50% I statement or a 100% I statement. A máme niečo, čo nazývame, že 50% ja výrok alebo 100% ja výrok. Well, we have we statements and you statements. Alebo máme my výroky alebo ty výroky. So I can say, the pandemic is very hard. Môžem povedať, že pandémia je naozaj ťažká, je to naozaj zlé. It's tough on people, Je to ťažké pre ľudí. People are losing their jobs. Ľudia strácajú prácu. It's painful. Je to bolestivé. And you really need to work hard to stay okay. A musíš sa naozaj snažiť, aby si zostalo v poriadku. I can say, I'm really afraid. Alebo môžeme povedať, ja sa naozaj bojím. I'm afraid I'm going to lose my job and not be able to take care of my children. A naozaj sa bojím, že stratím prácu a nebudem sa môcť a vedieť postarať o deti. And I feel helpless. A cítim sa bezmocný. And you can just feel the difference. A teraz tak viete cítiť ten so that's rozdiel. one example of it. Sú toho ľudia schopní v tom chaose? Rozdiel. Sorry. Toto je taký jeden príklad. Whether people are actually able of this to do this in chaos stage.
Well, this is one of the things that gets the group out of chaos. A toto je jedna z vecí, ktoré dostávajú skupinu z tej fázy chaosu. People in chaos do not use I statements. Ľudia vo fáze, teda skupiny vo fáze chaosu nepoužívajú tieto ja výroky. They use either we statements or you statements. Používajú buď my výroky alebo ty And often výroky. people say, we feel this and you should do this. And then someone says, No. you're saying we, I'm not a part of that we. A ľudia povedia častokrát, že my cítime toto a ty si to takto a on hovorí, no áno, ale ja nie som súčasťou toho my. Ešte ma zaujalo, keď si rozprával v tom štádiu prázdnoty, When you were mentioning the stage of empty. alebo vyprázdňovania, tak ma zaujalo, že ako sa to týka toho facilitátora. How does it affect the facilitator? Ako on žije? No, it's a very good question. How does he live in this stage? Yeah. So a part of the job of the facilitator Že to je výborná otázka. Súčasťou práce, teda čo má facilitátor robiť, is to do what we call listening from emptiness. je počúvať z prázdnoty. So when people are sharing, Takže keď ľudia zdieľajú, I'm not trying to fix them or give them advice. nesnažím sa ich upratať, vyriešiť alebo im dať radu, I'm deeply receiving and holding people. ale ich príjmam a držím. But in order to do this, Ale preto, aby som toto mohol robiť, I need to be empty. ja musím byť prázdny. So before the workshop, the facilitator team gets together and we share. Takže pred tým workshopom tá skupina facilitátorov sa zíde a zdieľa sa. And I do my own process. A urobíme svoj vlastný proces. Prayer, meditation, other techniques. Modlitbu, meditáciu alebo iné techniky. But sometimes during the workshop, Ale niekedy počas workshopu someone may share something that triggers me or in English we say have a heartstring. Ale niekedy počas procesu povie niekto niečo, čo ma spustí, alebo niečo to so mnou spraví, zarezonujem s tým, čo ten druhý hovorí. And I make eye contact with my co-facilitators. A pozriem sa na môjho spolufacilitátora And say, you're in charge now. a poviem, teraz ty to vedieš. Lepšie mať oporu. Yeah, it's better to have support. Yeah. And then during the break, A počas prestávok I empty. And I return ja to sa the group. zdieľam a potom sa vrátim do And skupiny. in this model, in some group models, the facilitator never shares. V niektorých modeloch sa tí facilitátori nezdieľajú. In community nikdy. building, it's very about we're all human beings Tvorba spoločenstva je naozaj veľmi o tom, že sme ľudia with our stories and difficulties and joys. s našimi starostiami, radosťami, s našimi príbehmi. So when the group reaches a place of community, Takže keď tá skupina sa dosiahne tú fázu skutočného spoločenstva, or maybe if it would help the group without being manipulative, alebo ak by to pomohlo tej skupine bez toho, aby som ju manipuloval, we say, I'm Edward, I'm going to take my facilitator hat off and share with you as just Edward. tak povieme skupine, že ja som Edward, dávam si dole svoj klobúk facilitátora a teraz sa budem s vami zdieľať ako Edward. And usually the participants really appreciate this, that we're not these A väčšinou, facilitated, we're human beings. väčšinou títo účastníci to naozaj oceňujú, že my nie sme títo úžasní facilitátori, ktorí sme nad vecou, ale že sa vieme zapojiť, že tiež sme ľudia. Hej, ostávate prepojení potom. You stay connected then. Yes, very much so. Áno, Yeah. veľmi. Je ešte niečo špecifické, čo je potrebné osvojovať si v tréningu facilitátora alebo toho človeka, ktorý chce viesť takýmto spôsobom skupiny? Is there something specific that the facilitator who wants to lead these processes or guide these processes, what they need to know or what they need to do? Very much so. And we have a training program. You mentioned skills training. Yes. Áno, a máme tréning zručností. Yeah, we have training for, groups in business, groups in human services. Máme tréningy pre ľudí v biznise, pre ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi ako sociálni pracovníci. And for facilitator training, we have special training for facilitators. Okay. Ale máme špeciálny tréning pre facilitátorov. And the first step is we tell people go to at least 2 or 3 workshops as a participant. Najskôr Learn about povieme, yourself. že choďte aspoň na 2-3 workshopy a naučte sa o sebe.
Yeah, especially learning about listening. A najmä naučiť sa počúvať. Just a memory, recently we had a social worker. A keď si teraz spomínam, tak mali sme takého sociálneho pracovníka. Who had just finished 3 years of her academic training. Ktorá skončila svoje vzdelávanie na univerzite. And she said she learned more about listening in the community building workshops than she did in 3 years. A povedala, keď prišla na náš workshop, že sa naučila oveľa viac o počúvaní a o tvorbe spoločenstva ako počas svojho univerzitného štúdia. But the facilitator training, ale ten tréning facilitátorov, we start with a 5-day training. My začneme 5-dňovým, je to 5-dňový tréning. Where we provide some theory, like really understanding the stages. Hovoríme o teórii, aby naozaj hlboko porozumeli tým jednotlivým fázam. And how to see at the group level rather than individual level. Aby vnímali skupinovú úroveň radšej ako individuálnu. What are the key interventions? Tiež, čo sú také kľúčové intervencie. What do you do in pseudo community? What do you do in chaos? What do you do in empty? Čo robiť v pseudokomunite, čo robiť v chaose, čo robiť pri vyprázdňovaní. Many role plays. Mnohé také rolové hry. And we help people learn about their personal obstacles to community. A pomáhame ľuďom dozvedieť sa o ich vlastných prekážkach budovania komunity. Or we call it your favorite program for happiness. Tvoj najobľúbenejší, alebo ich voláme, že tvoj najobľúbenejší program k šťastiu. What patterns do you have that are not the true self? Aké vzorce ty máš, ktoré nie sú tvojim skutočným ja. But then the way people really learn, ale potom spôsob, akým sa ľudia naozaj skutočne učia, is they join the facilitator team. Je, keď sa pridajú k týmu facilitátorov. At first they're just silent and they're on the team. A najskôr sú len ticho a nie sú súčasťou týmu. Then they begin to make interventions. Potom začnú robiť tie intervencie. Get more experienced. Získajú viac skúseností. Some people, depending upon their background and experience, a niektorí ľudia v súvislosti s ich pozadím a skúsenosťami, they may need to be on the facilitator team to practice maybe 4 times. Potrebujú byť v tom facilitačnom týme 4-krát. Other people 10 times. Niektorí 10-krát. And we have levels of facilitation. Máme rôzne úrovne facilitácie. So this is a part of what we're doing now with the network. A toto je niečo, čo teraz robíme s sieťou. Because there were some people out there doing community building Scotta Pecka. Sú tam ľudia, ktorí robia tvorbu spoločenstva podľa Scotta Pecka. And it was not community building Scotta Pecka. A to nebolo úplne celkom tvorba spoločenstva podľa Scotta Pecka. Community Building International, the network, is creating standards. Takže tá nezisková organizácia tvorba spoločenstva International robí štandardy momentálne. And certification levels. A certifikačné úrovne. So you can know this person is level 1 or a senior facilitator. Takže môžete vedieť, že tento človek je na úrovni 1 alebo je skúsený facilitátor. And then we have advanced trainings. A potom máme pokročilé tréningy. To help people learn and grow and be able to be more present. Pre ľudí, aby sa učili a aby boli viac prítomní. As well as facilitating it with many different kinds of groups, because different groups can be a little different. A facilitácie rôznych skupín, pretože skupiny môžu byť naozaj veľmi rôzne, závisí od kontextu. For example, we work with at-risk youth in prisons and juvenile detention centers. It's a little different experience than having a group of people who are there for their own personal spiritual growth. Takže, lebo napríklad práca s mladými ľuďmi, ktorí sú vo väzniciach, alebo recidivistami je iná ako so skupinou, ktorá túži po nejakom vlastnom osobnostnom rozvoji duchovnom. And I also happen to have a personal interest in poetry. A ja osobne mám veľmi rád poéziu. What I call sacred poetry. Poéziu, teda svätú poéziu. And this is an ancient way to build community. A toto je taký starodávny spôsob, ako budovať spoločenstvo. So we weave that in with all of our training. We weave that in with all of our training. Takže my to vlastne tak prepletáme s tým, ako tvoríme komunitu.
Hej. Takže tá profesionalizácia je dôležitá aj tým, ako keby, že potom sú ľudia rozpoznaní ako tí, ktorí majú tie skúsenosti a pracujú v súlade s tými myšlienkami. So professionalization is very important, that people they have their follow the experience. standards, and you know where they are. Yeah, and this is why I was originally contacted in America. A toto bol dôvod, prečo ma najskôr kontaktovali v Amerike. There are many pioneers in the Czech Republic and Slovakia and Germany. Bolo mnoho takých priekopníkov na Slovensku, v Čechách a v Nemecku. Who were doing community building just reading Peck's book. Ktorí robili tvorbu spoločenstva na základe Peckových kníh. And then there were some people who were really adding their own techniques. A potom boli ďalší ľudia, ktorí pridávali nejaké také svoje techniky. And some people had some bad experiences. A niektorí ľudia nemali dobré skúsenosti. So we really wanted to make sure that people are getting high quality facilitation and the many benefits of this experience for human service programs as well as people personally or business, whatever. Takže chceli sme, aby sa to profesionalizovalo, aby ľudia bez ohľadu na to, z akého kontextu pochádzajú, zažili naozaj taký skutočný bezpečný zážitok, ktorý spĺňa štandardy. In a way it's like, coaching. V niečom je to podobné ako coaching. Coaching 20 years ago, many people, I'm a coach, and they put a sign out. A pred 20 rokmi mnohí ľudia povedali, že ja som coach a some people were fantastic and very helpful and they knew what they were doing. Niektorí boli úplne úžasní, nápomocní, vedeli presne, čo robia. And other people had no idea. Potom bolo mnoho ľudí, ktorí vôbec netušili. We're trying to create these standards. Takže preto sa snažíme vytvoriť tieto štandardy. Budeme končiť, tak sa len chcem spýtať, že čo by malo byť povedané, možno na záver. So I would like to ask, what else needs to be said? Predtým neskončíme, aby to bolo to, čo je dôležité povedané. So that we don't miss anything. How about I do a poem? Možno, že môžem povedať báseň. Is that okay? Which captures maybe a little bit about community building. Ktorá hovorí o tvorbe spoločenstva. Would you like me to translate the poem? Oh, yes. That would be really... You can do it. I'll go slow. Really? Okay. Well, I think we may have done this one at the workshop you recently were at. Wanda read it, but you can do it. You can do it. All right. You're great. Okay. Huh. So this is a poem from a Spanish poet. His name is Antonio Machado. A toto je báseň španielského básnika Antonia Machado. Yeah. And he says, the wind. A on hovorí, že vietor. One brilliant day. V jeden nádherný deň. Called to my soul. Zavolal k mojej duši. With an aroma of jasmine. S vôňou jazmínu. And the wind said. A vietor povedal. In exchange for this jasmine odor. Za túto jazminovú vôňu. I would like all the odor of your roses. By som chcel vôňu všetkých tvojich rúží. But I said. Ale ja som mu povedal. I have no roses. Ja nemám žiadne rúže. All the flowers in my garden are dead now. Všetky kvety v mojej záhrade umreli. The wind said, that's okay. A vietor povedal, to je v poriadku. I will take the water in the fountains. Zoberiem vodu z fontán. The yellow leaves. Žlté listy. And the dried up petals. A vysušené okvetné lístky. The wind left. Vietor odišiel. And I wept. A ja som plakal. And I said to my soul. A povedal som svojej duši. What have you done with the garden? Čo si urobila so svojou záhradou? Entrusted. Ktorá ti bola zverená. To you. Yes, I did that. Oh, okay. So community building is about what are you doing with the garden entrusted to you? Takže tvorba spoločenstva je o tom, čo robíme so záhradou, ktorá nám bola zverená. And really to take care of the garden, I can't do it alone. A to, aby som sa o tú záhradu postaral, nemôžem urobiť sám. I need other people. Potrebujem druhých ľudí. So thank you so much for having me. This was delightful. Ďakujem ja, aj za ostatných, aj za všetkých, aj tých, ktorí sú tu, aj tí, ktorí nás teraz pozerali alebo pozerajú. Thank you so much for everyone who was present and who was watching. Tak a verím, že ľudia, ktorých to oslovilo, I believe that people who
who were touched or it spoke to them. Si nájdu cestu a v popise tohto videa bude aj kde, lebo aj na Slovensku teda find a way vzniká také hnutie. It will be written down under this video. A budú ťa alebo kolegov môcť zažiť. And they will be able to experience you or other facilitators in the workshops. Yeah, well, a lot happening in Slovakia. So many workshops. Veľa sa deje na Slovensku a bude viacero workshopov. And very good facilitators here locally. A sú tu naozaj dobrí facilitátori. Tak, držíme palce, nech si ľudia nájdu cestu k takémuto niečomu zázračnému. Fingers crossed so that people find a way to Yes. this kind of miraculous work. Yeah, thank you. Groody. Dovidenia.